V marci minulého roka sa začala jedna z najočakávanejších rekonštrukcií na Hornej Nitre. 13 rokov čakali rozostavané operačné sály a monoblok bojnickej nemocnice na dobrú vôľu a na peniaze na ich dokončenie. Kraj sa napokon rozhodol zafinancovať túto stavbu z vlastného rozpočtu. Myslím, že táto nemocnica to potrebuje a zaslúžia si to hlavne obyvateľe Hornej Nitry. Rekonštrukciou a takouto veľkou investíciou, ktorú urobil Trenčiansky samosprávny kraj zo svojho rozpočtu, sa zvýši aj dostupnosť zdravotnej starostlivosti, zvýši sa kvalita a ja pevne verím, že sa to aj objaví potom v tých hodnoteniach tých pacientov, že budú oveľa spokojnejší s poskytovaním zdravotnej starostlivosti, ako je tomu teraz. Prvá polovica stavby, blok G, bol stavebne odovzdaný v októbri 2017. Práce sa presunuli do jeho druhej časti, do bloku F. Stavbári to tu ľahké nemali. Najťažšie bolo sa skoordinovať. V podstate na tom prvom a treťom podlaží sme už búrali a murovali, keď na druhom podlaží ešte stále boli pacienti. Takže v podstate bolo to hlučné, boli tam obmedzenia. Je to určite pre nás veľká skúsenosť pre celú firmu aj pre ľudí, ktorí na tomto projekte pracovali. Náklady na rekonštrukciu 9 operačných sál a niekoľkých nemocničných oddelení bude kraj stáť viac ako 9,6 milióna eur. Ďalšie viac než 2 milióny pôjdu na základné prístrojové vybavenie. Momentálne už len prebiehajú kompletáže vlastne a výspravky. Ako ste videli, na druhom podlaží nalepiť linoleum, osadiť dvere, v podstate vyspraviť niektoré vady, nedorobky a osadiť niektoré zásuvky, vypínače, tým pádom je stavba hotová. Vedenie nemocnice, jej zamestnanci, ale aj pacienti sa už ukončenia prác nemôžu dočkať. Stavebný ruch jednoducho k nemocnici nepatrí a odrazilo sa to aj v číslach. Každého pacienta obmedzuje, keď sa vŕta a búcha a on má vlastne zdravotný problém, potrebuje maximálne pohodlie, kľud, takže určite to obmedzovalo a tým pádom chodilo aj menej pacientov. Lekári tiež pracovali v takýchto podmienkach, takže není to im čo závidie, takže ja si myslím, že keď toto všetko 10. mája sa skolauduje, zariadíme to prístrojmi, tak si myslím, že príde aj viacej pacientov. Je to najväčšia investícia samosprávneho kraja za fungovanie od roku 2001 práve do tejto nemocnice v Bojniciach. Za posledné 2 roky tu bolo preinvestovaných takmer 15 miliónov eur, však minulý rok sme len otvárali to nové kompletné CT-čko, CT pracovisko aj s novým CT prístrojom a tieto investície budú pokračovať. Stavebné práce by mali byť ukončené 10. mája. Monoblok bojnickej nemocnice bude mať 91 lôžok, umožní vznik napríklad onkologického stacionára, očnej operačnej sály a lôžkového očného oddelenia. Nemocnica v súčasnosti zamestnáva viac ako 900 ľudí a zdravotnú starostlivosť poskytuje približne 200 000 obyvateľom zo spádového územia regiónu Hornej Nitry.